Hej, tu je Jablko. A dnes vám ukážem zo pár nástrojov, ktoré vám pomôžu s debugovaním kódu alebo so zdieľaním kódu, alebo keď sa chcete iba nejak pohrať so stránkami, s novými technológiami, chcete si niečo odskúšať, ale nechce sa vám vytvárať nový súbor s všetkým tým doctypom a nové CSS-ka, JavaScripty a potom to ukladať a otvárať to prehľadači. Je to otrava a existujú nástroje, ktoré vám s týmto pomôžu, ktoré simulujú správanie sa stránky a všetky týchto technológií priamo vo vašom prehliadači. Takže napríklad JS Bin, ktorý mám tu otvorený, vidíme, že tu na pravej strane máme nejaký HTML kód a tu máme nejaký JavaScript. Toto je to defaultne, keď prídete na stránku, všetko to môžete editovať. Každopádne, tuto vidíme prepínatko medzi kód a render. Keď dám render, vykoná sa to, čo je na tej stránke, hej. Tuto máme Hello World a tu máme JavaScript, ktorý do toho Hello World zmení na Hello bla bla. Hej. OK. A jedine, čo stačí zmeniť, je toto editovať a bum, a už ideme, hej. Čo je dôležité? Tieto nástroje vždy ponúkajú nejaké takéto inkludovátko a môžeme si inkludnúť napríklad jQuery. Iba som to vybral a jednoducho jQuery sa mi pridalo do stránky a teraz môžem s jQuery pracovať. Čiže ja si sem normálne napíšem document ready funkciu. Alert bla. Bla. Napríklad vyberiem si celý body element, dodám mu CSS a hodím mu tam nejaký pekný background. Background. Badass. Render. Bam. OK. Dobre, to je jedna vec. A čo je ešte zaujímavé, tuto máme real-time preview. Bam. Poď. Haha, otvorilo sa mi tretie okno, alebo tretí odstavec, alebo čo to je. No, a tento je real-time. Čiže v momente, keď začnem prepisovať, keď to začne fungovať, tak sa mi to, hej, automaticky zmení tu. Čiže celku sranda. No, a dôležité je čo? Dôležité je, že nepotreboval som žiaden textový editor, všetko to funguje tu, môžem si tam hodiť jQuery a toto reprezentuje teraz môj browser, samozrejme to funguje aj tu. Ale avšak môžem si to uložiť. A keď dám save, ono mi to vráti kód. Ono mi to vráti URL adresu a túto URL adresu môžem niekomu potom poslať napríklad. Hej, bam, otvorím a ono sa mi to zobrazí presne ako som to mal. A môžem to editovať ďalej a tak ďalej a môžem zdieľať svoj kód a môžeme, ak mám nejaký problém napríklad, môžem ho niekomu poslať a on presne vidí, čo sa deje a môže mi veľmi dobre pomôcť, pretože všetko vidí priamo. Týchto nástrojov je viacej, možno najznamejší je tento JS Fiddle, ktorý je taký najrobustnejší z nich, možno až príliš robustný, čo je evidentné už aj z všetkých týchto options, čo tu vidíme. Ja mám tu 4 okná na HTML, CSS, JavaScript a výsledok CSS, ko sme v tomto JS Bine nemali a poďme si niečo vyskúšať, napríklad poďme si tam kidnúť nejaké jQuery UI. Takže ja si pridám jQuery a tuto teoreticky by sa to malo prepnúť na jQuery. Čiže ja si sem teraz môžem ešte prihodiť jQuery UI. Mimochodom, tuto som zabudol zmieniť, napríklad keď napíšem voľakú strašnú sprostosť, tak hej, ono mi to hádže hneď warningy a chyby a tak ďalej, čo je vcelku šikovná vec. Hop. OK. Takže prihodil som si jQuery UI a poďme sem. A keďže mne sa nechce tam písať vlastný kód, tak ja to iba skopčím odtiaľto. Čiže, toto je nejaký style. Dajme tomu, že ho šľahnem sem. Tuto je skript. Skript iba skopčím, hodím ho do JavaScriptu. Vidíme, že sa mi syntax zvýrazňuje všetko toto.
A ešte chytím toto demo a hodím to do HTML kódu. No, avšak pri jQuery UI, ešte potrebujeme vždy nejaké CSS-ko, pretože CSS-ko sa stará o to, ako vyzerajú tieto všetky slidery a všetky tieto sraničky. Takže, čo JS Fiddle podporuje, je tuto add resources. Môžem tam hodiť URL adresu nejakého CSS alebo JavaScript súboru a on ho tam pridá. Ja som si ju tu niekde už uložil, takže ja si ju skopčím, šláhnem sem, plus, teraz sa mi tam pridáva, boom, a už tam mám jQuery UI CSS-ko. A teraz keď mám run v JS Fiddle, malo by sa mi to, tará, nice. A nemusel som otvárať žiaden textový editor, nič, proste všetko som to nakýdal sem a môžem si vyskúšať, ako funguje UI alebo čokoľvek iné. S tým, že teraz to môžem kadejako editovať, napríklad tak by som chcel vyskúšať, ako funguje pri tomto slideri nejaká tá slide funkcia, tak keďže ja si pamätám, že berie ten samotný event a potom samotný UI element, tak môžem spraviť niečo nasledovné. Takto. Ja si sem pridám do... Kam to hodím? Hodím to úplne na spodok, alebo hodím to sem. Ja si sem pridám PM element s IDčkom value. Hop, a nič do neho nedám, nechám ho iba takto. A túto si ho pomocou jQuery normálne schytím, idečko value a ako text hodím ui.value, lebo tam by sa mal niesť tá hodnota. OK, dám run. Ty, a už mi to vypisuje hodnotu, po ktorej sa hýbem. OK, a ešte, aby som videl, že môžeme editovať aj toto, tak si toto idečko value upravím, aby odstránilo floaty, clear both a teraz by mi to malo hodiť na spodok. Tadá! OK, dobre. Takže vidíme, ako funguje JS Fiddle, JS Bean a samozrejme opäť sa to dá uložiť a ono mi to hodí adresu, ktorú potom môžem schytiť a kidnúť niekomu do mailu alebo kdekoľvek a spýtať sa nejakú otázku a on všetko vidí presne, čo sa deje a vie veľmi ľahko pomôcť. JS Fiddle, vidíme, že tuto sa s tým môžete pohrať, má to kopu kadejakých záležitostí, môžete napríklad pekne vyčistiť kód, hej, zarovnalo mi ho nejak krajšie a kadejaké šerovacie schopnosti, hej, linky a tak ďalej. Čo je zaujímavé, JS Fiddle môžete embednúť na stránku. Čiže ak máte nejaký blog a chcete ukázať nejakú technológiu, tak môžete chytiť tento celý iframe a hodiť si ho na stránku, na blog a priamo tam sa vám zobrazí iframe. A ľudia sa s tým môžu hrať priamo cez vašu stránku. Čiže je to celku sranda. Týchto nástrojov existuje mnoho, napríklad Tinkerbean by mohol byť zaujímavý pre tých, ktorí používajú technológie ako CoffeeScript alebo Hamo a Less. Hej, je to prakticky to isté, môžem editovať JavaScript, CSS, HTML alebo všetky, kde tu mám output. OK, Tinkerbean CSS deck je to isté pre CSS. A čiže ak sa chceme pohorať s týmito CSS3 srandami, tak to môžeme robiť tu. Čo sa stane? No a nepotrebujem opäť nič otvárať, všetko mám pripravené a môžem to zdieľať a tak ďalej. No, takže tak. To je prakticky všetko, čo som dnes chcel ukázať. Čo chcem ale povedať je, že tieto nástroje sú dobré nielen na otestovanie kódu a hranie sa s JavaScriptom bez nutnosti vytvoriť si stránku a všetko okolo, ale ak máte napríklad nejakú otázku, ak vám niečo nefunguje a chcete radu, použite prosím JS Bean, JS Fiddle alebo niektorú z nich a pošlite link. Pretože často sa mi stáva, že mi do mailu napíše niekto, že ho niečo trápi. A ja potom musím vytvoriť stránku a pokúšať sa zreplikovať jeho problém a potom
hľadať chybu a nie vždy je jasné, či sa presne chápeme a či som to zreplikoval tak, ako to on myslel a tak vôbec. Druhá možnosť je, že mi niekto hodí kompletne celý svoj kód do mailu. A to znamená, že sa veľmi často stratí všetko formátovanie textu a nie je tam žiadne zvýrazňovanie syntaxe a nikto sa v tom nevyzná a znova to musím celé prekopírovať buď do takéhoto nástroja alebo do textového editoru a tam si to všetko spúšťať a skúšať a tak ďalej. A je to, viete si snáď predstaviť, že je to vcelku otravné a dlho to trvá tak vôbec. Čiže, ak máte nejakú otázku, ja budem veľmi, veľmi silno povďačný, ak použijete JS Fiddle alebo niečo podobné. A pošlete mi link. V maile potom iba nejak jednoducho opíšete v jednom odstavci, čo vás trápi, aký je problém a pošlete mi link a ja to presne uvidím. Ja presne uvidím, že OK, hýbem sliderom, ale toto číselko sa mi neupdateuje, čo je zle. A ja presne sa hneď môžem pozrieť, pozriem sa na tú funkciu a zistím, že OK, tam bude zrejme chyba. A je úplne jasné, čo sa deje. Čiže a úplne ideálne bude, keď zo stránky vyhádžete absolútne všetko, čo tam nemusí byť a zostane len daný problém a je absolútne jasné, čo je zle a na čo sa treba zamerať. Čo je ďalšia zaujímavá vec, že v tomto procese, ak budete vy vytvárať tento JS Fiddle a budete tam nahádzovať to kód a tak ďalej, často sa vám stane, že sami v tom procese vyriešite tú svoju chybu. Hej? A ak aj nie, tak človek, ktorému to pošlete, nemusím to byť vyslovene ja, ale ak to niekomu budete posielať, bude vám určite vďačný, pretože mu značne uľahčíte robotu. Takže tak, dobre pre vzdelanie kódu, pre skúšanie srandičiek, pre debugovanie a skvelý život. OK, dík za pozornosť, budeme sa na budúce. Prm.